O srdce bystrického Legolasa bude bojovať hneď trojica žien. Ja som Tomáš. Vidíš, že máš krásny veľký dom. Snáď má veľa peniazí, aby ma vedel zabezpečiť. To neviem, či som tu dobre. Ty si ten ženich? No a do tretice tu máme našu baristku Hildu, ale Hildi, vyzeráš byť nejaká zmetená. Pozor, nie, že nám spadneš. No tá Hilda nevie síce chodiť, ale je chudá. To sa mi páči. To je horšie ako u babky toto. Tak tá má ako nábytok tiež starý. No, vítajte u mňa. Toto je najmodernejšia izba v tomto dome. Ak toto je najmodernejšia izba, tak ja som matka Teresa. Toto je moja 3D tlačiareň. Tlačím si tu rôzne veci. Ako ja neviem, že ktorý normálny chlap má dlhé vlasy. Tak kto je v tom vzťahu, žena, ja či on? A tu budete spať. To on čaká, že budem spať na zemi? No, babi, ja som kvôli vám aj záchod vymenil. Toto? Veď za rohom. Aha. Ja neviem, taký divný je, no. Také roztoče sú tu, či čo? Smrdí to tu starobinou. Babi, čo? Výrivka. Idete sa pobublať? No to tam vôbec neveníš vodu. To ja mňa nepôjdem, tak keď dostajem plesne. Po takej dlhej ceste sa mohli okúpať, veď to bola čistá voda. No, ale minulý rok bol ten bazén trošku väčší, nie? Čo, dáme si dneska aj tú výrivku? Tomáš, ja ti musím povedať pravdu. Karty na stôl. Tomáš, ja mám dieťa. 9-mesačné. Tak ja ti gratulujem a tebe vlastne tiež gratulujem. Ty máš dieťa? No a prekvapenia dnes ešte neskončili. Ja by som vám chcel povedať, že nepoznám svojho otca. To je divné. Neviem, no. Divné. Ale to moje dieťa bude otca poznať. Babi, počujte, ja som omylom došla do zlej show. Do aké si mala ísť? Ja som mala ísť do rúže pre nevestu. Toto nie je ono. No ja som vtedy skôr odpadla. Tak snáď tam vydržíš dlhšie ako tu. Neviem, no. Čaute. Toto nemá žiadnu úroveň. Toto mi za tie peniaze nestojí. Idem sa bublať do výrivky.